Dnes je 101. výročie, keď si pripomíname zjavenia Fatimskej Panny Márie. 15. mája deň rodiny, čiže veľmi taký silný čas, kedy si potrebujeme uvedomiť, koľko dobra dostávame. V mene Otca, Syna, Ducha Svätého. Amen. Zdravás Márie, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. Prababky, babky. Výborné, tak ideme zamávať do fotky. Výborné, tak ideme zamávať do fotky. Ideme kam. Výborné, môžete si zatlieskať, vynikajúco. A že vraj Zajmuska zostane tu a odfotí sa už iba Zajmuska, tak nech sa páči.